Vážení diváci, tak ako počas niekoľkých predchádzajúcich týždňov, vrátime sa aj dnes do roku 2011 a navštívime podujatie Folklórne slávnosti v Žarnovici. Poprvýkrát sa konali v roku 2005 a potom každý druhý rok. Najprv to bolo v Revišskom podzámčí. Z ročníka 2009, kedy sa začínalo na bývalej mestskej tržnici a po daždi pokračovalo v kultúrnom dome, sme už priniesli záznam aj v našej relácii. V roku 2011 organizovali slávnosti mesto Žarnovica a miestny odbor Matice Slovenskej. Vystupovalo vyše 200 účinkujúcich v súboroch i ako solisti. 5-hodinový program navštívilo okolo 600 priaznivcov folklóru zo Žarnovice i z regiónu. Pásmo Makovičky vám prišiel predviesť tanečný krúžok Prvosienka pri Centre voľného času v Žarnovici, kde vystupujú deti z materskej škôlky Sládkoviča. A ďalej vám pripomínam, že v predaji je aj tombola, ktorú si môžete zakúpiť v hlavnom stane. Deň za dňom sa míňa a sobota je tu znova. Nuž dá sa riesť vzácna chvíľa, tá, ktorých v živote nebýva tak veľa. Na ľudovú nôtu prišli predniesť svoje vystúpenie aj deti z materskej škôlky Jilemnického. Kahútik, čo sa stalo vám?
svet. Posledná je moja veta, chcem sa dostať na kraj sveta. So svojím rómskym folklórom prišiel aj tanečný súbor Romane Čavore. Sú to všetko temperamentní ľudia, ktorí svojou zábavou vždy vedia rozprúdiť krv v žilkách. Dokonca v regionálnej súťaži v Žiari nad Hronom vyhrali v súťaži Talent prvé miesto. Aj žiaci zo základnej školy Andrea Kmeťa dnes prišli so svojím ľudovým tancom 4 húsky. Pokračujeme ďalej v našich folklórnych slávnostiach. Folklórne slávnosti v Žarnovici 25. júna 2011 dopĺňali druhý deň Žarnovického jarmoku. Slávnosti otvoril Petrov paletou piesní spevácky zbor Žarnov. Na divákov zvlášť zapôsobilo solo dirigenta Pavla Šianského s piesňou Leonarda Cohena Haleluja. V úvodnej časti sa predstavili domáce detské tanečné súbory Prvosienka, Romane Čavore, z materskej školy na ulici Petra Lemnického,
zo základnej školy Andreja Kmeťa a úsmev z Hodruše Hámrov. V pásme Veselo je na salaši hral na viaceré nástroje, hovoril a spieval Bača Gajdoš z Liptova s kolegami. Fujaru predstavil inžinier František Nociar z Rudna nad Hronom. Novobanské piesne na heligónke zahral a zaspieval Jozef Suchý. Pod vedením Dominika Garaja z Veľkej Lehoty sa predstavila gajdošská folklórna skupina zachovávajúca rodinné tradície gajdošského umenia. V závere prvej časti odzneli srdcu blízke ľudové piesne speváckej skupiny Prameň. Krásnu bodku za celým programom urobil folklórny súbor Poľana, pôsobiaci pri Technickej univerzite vo Zvolene. Mladí ľudia, väčšinou študenti, zapálený pre ľudový tanec a spev, predviedli tance a piesne z regiónov Podpoľania, Horehronia a Čierneho Balogu. Prehúpli sme sa do druhej polovice našich folklórnych slávností, kde sa vám predstaví pásmom hudby, spevu a ľudovým humorom Bača Jozef Gajdoš z Liptova. Dajže Bože šťastia a zdravia vám vo spolok ľudkovia. Nuž vitajte všetci spolu a každý extra, že ste sa sem unúvali na kus reči, pekný spev, muziku, tanec a kadečo iné. Ono dnes už vidieť pravého liptovského Baču je Adam ťažšie ako vidieť na dielnici živého koňa do tváre. Ale aby som neodbočoval, prišiel som vás všetkých pozvať na pašu, pašu pre oči, uši, pretože nie len žinčicou, chlebom a sirobe človek živý. Nuža patrí sa aj predstaviť svoju čeliatku. Peťko Šipula je nedokončený vysokoškolá. Poďu krásne. To je strašné. Otvoru vyhodili zo školy, pretože radšej naháňal dvojnohé srnky a hral na harmoniku. Keď som ho pribral na saláž, hovorí mi: Bača, som sobík, odvážny ako lev, pohyblivý ako mačka, krotký ako barán, a hovorím: Peťko môj, ak je niekto každý deň usilovný ako včielka, plný energie ako bík, pracuje ako kôň a večer je uťahaný ako pes, mal by ísť k veterinárovi. Thank you.